troch pánov je tu kompletný Jakešov tím. Po mojej pravici Marian Smička, masér a fitness tréner, takisto. Dva v jednom. Samozrejme v strede Ivan Jakeš a na konci je mechanik Jardo Beran, takže dovoľte, aby som privítal aj túto trojicu z Nadres Adventures Team, ak to dobre si pamätám. Poďme hneď na to, lebo čas je neúprosný, Ivana, čakajú ešte množstvo návštev rôznych médií, televízie, rozhlase a teda. Na Švekate boli všetky slovenské kamery, ktoré sú k dispozícii, takže napriek tomu, alebo chválim vás za to, že je tu asi 25 novinárov, ktorí majú čo povedať slovenskej verejnosti. Takže Ivanko, prvá otázka. 4. miesto, to bol nejaký krásny sen, ktorý sa ti sníval pred Dakarom a teraz realita, alebo vôbec si na také vysoké mety ani netrúfal si? My sme mali s tímom taký, sme sa rozprávali predtým po ceste tam, že skúsime, čo sa stane zo začiatku, to neprepáliť a ísť normálne. A potom od tej polovičky, tak jak sa to robí na Dakare, treba skúsiť zatlačiť na to a má trošku šťastia. Nám sa to podarilo splniť do bodky a potom po tej 8. 9. etape, keď už som bol štvrtý a vedel som, že viem s nimi ísť, a tak už by nás mrzelo, keby to malo dopadnúť nejako ináč, tak už sme boli silní a ambiciózni a chceli sme čo najviac z toho, tak potom už nám to pripadlo ako samozrejmosť 11. 12. deň už sme laborovali s nejakými motorkami a dávali pozor na motor a snažili sa, aby tá motorka to vydržala a vyšlo nám to, je to skvelé a som veľmi rád. Ďakujem pekne. Ivanko, ďalšia otázka. Čo ťa prvé napadlo, keď si došiel do toho vytúženého cieľa na 4. pozícii? Ivan, môžem to trošku, ty sa snažil to stanoviť, čo je slušné, samozrejme, vieš, ale my keď ťa snímame, ty sa nám tu dotáčia, sme ťa mali pekne natočené. Dobre. Áno, ďakujem, Duško. Áno, to je pre teba, ale aby to... Jasne, samozrejme. Ďakujem. Dobre. Ešte raz ťa poprosím. Čo ťa prvé napadlo v cieli? V cieli, ja som tomu neveril. Tí posledné 2 dni boli pre mňa veľmi ťažké. Psychicky ja som ani nedúfal, že tá motorka to vydrží. Išla skvelé, bola úžasná, nič z toho nevypadlo, žiadna špinka z oleja, olej, aký sme naliali, taký sme aj vyliali. Ale boli to pre mňa asi najťažšie 2 dní na Dakare, určite tie posledné. A tá radosť v cieli bola veľká. Chvíľu mi trvalo, kým som to zhltol celé a aj som si poplakal, aj mám na motorke fotky svojich 2 detí a tak som sa zamyslel nad tým všetkým a pobečal som si tam trošku a bol to skvelý, úžasná vec sa mi stala a prišiel som na to, že tých 6 rokov, ktoré som tomu venoval a 5 rokov neúspechu stáli za to a neľutujem ani minúty. Ivan, vraví sa, že víťazi bijú na úspech, porazení na prehru a Slováci od rána. Aká bola oslava priamo v dejisku Dakaru? Oslava bola skromná. Dali sme si dobre papanie, dali sme si dobrú večeru, dobré vínko, červené, ale nejak sme to zbytočne nepreháňali, pretože sme mali povinnosti s motorkou a s autom naloďovať, ale zabavili sme sa dobre a pozreli sme si Santiago a bolo to skvelé. Ďakujem. Otázka pre masera a fitness trénera Mariana Smičku tu. Aká bola príprava na Dakar, čo sa týka tej fyzickej kondície? Ivan schudol pred tohtoročným Dakarom, aspoň mne vravel, že zhruba 15 kg. Bola to nejaká súčasť taktiky, alebo? Ani nie. Príprava bola klasická, tak aj pred minulým rokom. Akurát, že sme dali ešte troška do toho viac a ináč všetko normálne. Ďakujem. Otázka pre Jaroslava Berana, mechanika. Jardo, boli tam aj nejaké komplikácie s tou motorkou? Nebyly.
Jediný den, což bylo dobře, tak Ivan spadnul, což je vždycky dobře, když spadne a nic se mu nestane. Všetci sme sa tešili z toho. Ale dopadlo to dobře a tím pádem, jak spadnete, tak to z vás spadne a je to už dobrý a spadnul tak, že s tím nebylo moc práce, takže já jsem celou dobu dělal jenom věci, které jsem věděl, že určitě budu dělat a které jsem chtěl dělat až do konce. A nějakou nadstandardní práci, vyměnili jsme pár věcí popraskaných, ale že bych musel měnit předek celé motorky nebo něco, to jsme nemuseli dělat, to jsme jenom rovnali. Ivan, aký bol tvoj tým? Tam musela byť aj perfektná spolupráca, pretože naozaj si mal len dvojčlenný tým, kdežto ostatní asi ani nebudeme počítať, koľkých tam mali ľudí okolo seba. Takže ako fungovali chalani? My perfektne, my sme s Majom sme zohratí, s Jardom sme boli zohratí pred x rokmi a teraz sme sa dali znovu dokopy a tá spolupráca jednoducho funguje a pasuje a žiadna ponorka nebola, stále sme mali čo robiť a bolo to jednoducho perfektné a mne takýto tým ľudí úplne vyhovuje, stačí a možno nejaký fyzioterapeut a toho sme využili z Czech Dakar týmu. Nakoniec sa nám ponúkol, tak ten mi pomohol dosť. Ja som sa cítil tento Dakar veľmi dobre fyzicky, úplne skvele. Motorka ma nesklamala, takže ja by som mohol kľudne ten Dakar ísť aj naspäť. Radšej nie, radšej tu zostan s nami. Mal si aj nejaký taký krízový moment, okamih, kedy to bolo tak na vážkach, či vôbec dôjdeš, alebo budeš pokračovať, alebo máš s tým skončiť? Ja som mal vážne hrozivý pád asi tretí deň, myslím, že to bolo. A chalanom som povedal, že som išiel 100, ale išiel som na 5 a plný plyn. Takže to bolo viacej ako 100 a jednoducho bez výstrahy ma to vysadilo z motorky v piesku a chvíľu mi trvalo, kým som sa dal do nejakej dohromady a odišiel som z miesta bez brýly a išiel som opačným smerom, potom som stretol Báriu, ten ma dal na správny smer, či Baredu a zistil som, že nemám brýle, tak som sa musel vrátiť pre okuliare a tento moment si myslím, že bol pre mňa veľmi ťažký a veľmi dôležitý. Našťastie sa mi nič nestalo, ani motorke sa nič nestalo, tak som si z toho zobral možno nejaké veci a potom už to bolo bez problémov. Padol som asi 4-krát za celý Dakar, čo je teda si myslím, že absolútne minimum a jednoducho úplne všetko mi vyšlo. Ivan, pre tebou skončili len jazdci, teda, ktorí, ako som spomínal, mali obrovský tým okolo seba, ale mali aj tovaránske špeciály, kdežto ty si mal, pokiaľ mám dobré informácie, motorku, ktorá išla priamo z linky, čiže nejako zvlášť nebola upravená práve spoločnosťou KTM. Dá sa, ty si toho dôkazom, alebo ako sa dá takýto úspech vôbec dosiahnuť medzi jazdcami továrenských tímov, ktorí tam mali naozaj full service, perfektne zabezpečení a ktorí mali vlastne celý rok na prípravu práve na toto vrcholné motocyklové podujatie. No, aj my sme sa celý rok na to pripravovali, na ten Dakar, ale bolo kopu jazdcov fabrických aj za nami, musíme sa pochváliť. A ťažko sa s nimi závodí. Viem, keď boli rovinaté etapy, kde bolo treba ísť rýchlo, tak som vedel, že na to jednoducho nemám tam byť. Medzi nimi viem, že jednoducho tam sa musím zmieriť s tým, že budem až za nimi, ale boli aj moje etapy, bolo treba navigovať dobre, blúdili, bláznili sa, chceli strašne rýchlo, málo rozmýšľali a to bola zase moja parketa, moja taktika a v tých riekach pomalých tam si myslím, že som bol úplne najrýchlejší a tam som dobiehal úplne všetkých a oni mi potom následne utekali po tých rovinách. Bohužiaľ ide im to o 20 viacej a s tým sa nedalo nič urobiť a dúfam, že na rok sa mi podarí ten motor urobiť tak, aby to išlo aj mne tak nejak rýchlo.
Ivan, to znamená, že keby si mal takú podporu ako tí prví traja asi pre tebou, mne z toho logicky teda vyplýva, že by si možno atakoval aj tú Bedňu. Ešte viacej, ako si ju atakoval. Určite nie, na keby sa nehrá. Dakar je nevyspytateľná hra všetkých okolností a dneska je to 4. miesto, je to fantastické, ja som veľmi spokojný a dúfam, že to bude ešte lepšie niekedy.